Jai Gurudev. Dnes sa budeme venovať poslednej ange, alebo teda 6. kroku na dosiahnutie Šaranagati. Šaranagati je úplné odovzdanie sa Pánovým nohám. Vyžaduje si hlboké uvedomenie svojej úplnej bezmocnosti a konštitučného postavenia svojej duše voči Pánovi a zároveň absolútnu dôveru v záchranu jeho milosťou. Jediné, čo zaručuje úspech, je milosť gurua. Len vďaka guruovej milosti môže sadhana priniesť svoje ovocie. Poďme si priblížiť posledný dielik skladačky Šaranagati. Atmanikšepa znamená plne sa zasľúbiť Pánovi a zveriť sa úplne a priamo do jeho starostlivosti. Je to ponúknutie seba samého s presvedčením, že Pán je skutočným vlastníkom našej bytosti a človek existuje len preto, aby vždy slúžil jeho vôli. Sľúbiť seba samého, a teda svoju dušu, to môže byť v skutočnosti veľmi mätúce. Vždy, keď niečo prijímame, ako napríklad iniciácia od daného, alebo keď povieme, že ťa uznávam ako svojho gurua a som tvojim žiakom, je to zasľúbenie duše. Sľubujeme svoju dušu Bohu a guruovi a hovoríme, či si to uvedomujeme alebo nie, že odteraz zasvedcujem svoj život tvojej službe. Takže to nie je tak, že najprv musíme dosiahnuť realizáciu Boha, uvedomenie si Boha alebo Šaranagati, aby sme mohli urobiť tento sľub. Nie. To môžeme urobiť už teraz. Práve teraz môžem povedať, že patrím Bohu. Niektorí z nás takouto iniciáciou už prešli, niektorí už vedia, že prijímajú Paramhamsu Vishvanandu ako svojho gurua a niektorí sa ešte len rozkúkávajú a takýto krok ani len nezvažujú. No tí, čo tak urobili, venujú svoje dni a hodiny službe guruovi a Bohu. To neznamená, že sme sa vzdali, ale zaviazali sme sa tomuto cieľu, tomuto zámeru. Táto sankalpa, tento náš zámer, žijeme v každodennom živote. Zaviazali sme sa k tomu. Naša sankalpa je úplne sa odovzdať Pánovým lotosovým nohám. Každý deň žijeme tento sľub, žijeme podľa tohto zámeru. V Bhagavad Gíte nájdeme viacej referencií, ktoré popisujú Atmanikšepa. Asi najjednoznačnejší verš je 34 v 4. kapitole. Tatvidhi pranipáténa pariprašnéna sévaja upadekšjájanti te gnánam gnáninam tatvadaršinaha. Človek by mal pristupovať k duchovnému majstrovi s odovzdanosťou, rozsiahlým skúmaním a službou. Také realizované duše ťa môžu viesť, lebo oni uzreli pravdu. Prajem vám, aby ste dokázali zapracovať 6 krokov vedúcich k Šaranagati do svojho každodenného života. Nezabúdajme však, že ich praktizovanie nezaručuje automatické dosiahnutie stavu Šaranagati a Božej milosti. A rovnako tak nám nemusí byť Božia milosť upretá, ak týchto 6 krokov nenasledujeme. Jai Gurudev.